Bez hanby je názov nášho nového kanála a toto pomenovanie neniesie len náhodou. V našom podcastovom štúdiu privítame množstvo zaujímavých hostí s kontroverzným životným príbehom alebo povolaním. Navyše sa budeme venovať témam, ktoré rozhodne nie sú pre nás žiadne tabu. Vlado je môj partner, avšak nie životný, ale pracovný. Vy ho väčšina poznáte z kanálu, aby si vedel, kde sa venuje rôznym mafiánskym témam. Simona je zasa veľmi skúsená moderátorka z televízie Bratislava, kde má dokonca svoju vlastnú reláciu. O sebe hovorí veľmi nerada, preto ju predstavujem ja. No a tieto rozhovory nájdete práve na našom YouTube kanáli. Všetkých streamovacích platformách, na ktoré ste zvyknutí, ako napríklad Spotify alebo Apple Podcast. Pevne veríme, že vás hostia, ale aj témy budú baviť a užijete si ich rovnako, i keď iba spred obrazoviek. Sme veľmi zvedaví na vaše reakcie a už teraz sa tešíme na prvé komentáre. Myslíš, že sa ľuďom budú páčiť naše rozhovory? Rozhodne áno. Keď necháte mäso vonku z chladničky, pokazí sa vám mäso. Poznáte ten spach? Tak. Vy tú ihlu musíte ťahať po kosti. Vy idete siť tu, normálne pod jazykom vidíte tu, von. Idete cez tú istú dieru naspäť, obídete sánku takto spredu a pri zuboch vidíte von. Teraz tú niť zapilujete dnu a tu ostane taká malinká dierka, ktorú nikto nevidí, lebo zase ju nakremujete a ona sa stratí. Ja som to nevedela. Prídem do chladničky, pozerám, on čierny. Úplne čierny. A keď si vidíte tých zombíkov, tie žily čierne a proste všetko, úplne čierny bol. A vidím von za synom a ja mu hovorím, že by ste ho videl. Ale keď sa otvorí hlava, vybere sa mozog von, tak už nejde naspäť do hlavy, ale ide do brucha. Všetky orgány sa zašijú do brucha. S make-upom sa môžeme vyhrať rôznym spôsobom a navyše maskovať vrásky či kruhy pod očami môžeme nielen živým, ale aj mŕtvym. Toto bude náš dnešný prípad a ja vás vítam na kanáli Bez hanby. Dnes prijala pozvanie Klaudia Vartíková, ktorá pôsobí ako maskérka mŕtvol a som zvedavá, čo nám viac o tom porozpráva. Dobrý deň, ďakujeme za prijatie pozvania. Ďakujem za pozvanie. Dobrý deň. Ja som povedala, že pôsobiť ako maskérka mŕtvol. Čo máte uvedené v životopise? Ako sa to uvádza? Na Slovensku nemáme presné pomenovanie tohto povolania. Tak ako ste sa možno k nemu dostali? Ako si niekto vyberie takéto niečo? Máte tam mala pohrebnú, aj má pohrebnú službu v Bernulákove. Čiže sme to mali v rodine. Ja som vždycky chcela robiť s tými mŕtvými, upravovať ich, aby boli pekní. Vždy ste to vedeli, keď vravíte, že od malička. My sme sa ale rozprávali, aby som na vás nabonzovala pred týmto rozhovorom, že vaša cesta práve neviedla hneď k tomu, že ste rozmýšľali, že možno tá policajtka alebo vojačka. Áno, ale prečo to len kvôli škole, ale ako povolenie som si nevedela predstaviť, že by som robila niekde od do. A hlavne so živými. Vy ste ešte pred tým točením spomínala, že tuším od 14 rokov vás nejak to fascinovalo? Alebo... Nie, od 14 rokov chodím v čiernej farbe oblečená. Mm-hmm. Ale to akože nesúvisí s mojim povolaním. Proste necítim sa v inej farbe dobre. Takže nemá to nejaký súvis, nejaká že dark téma? Nie, dark, nie. Alebo keď ty emo, alebo ja neviem. Áno, také som myslel. Ale keď ukážete aj takto ruky, tak som si všimla hneď, keď ste, pretože tam máte aj lepku. Vy ste späť aj v osobnom živote s týmto vašim povolením, alebo je to autenticky len teraz pre účely nášho rozhovoru? Nie, tento proste nosím roky, rokuce. Lepka mňa fascinuje, ono to je to najkrajšie, čo Boh stvoril. Mne sa to strašne páči, proporčne spravené. Je to dokonale. Prešli ste si niekedy, vy teda tvrdíte, že viete, že ste vždycky chceli robiť toto, prešli ste si nejakými aj inými povolaniami? Nie. Teda ako viedla vaša cesta? Rozpíšte to, teda mala som 14, keď vrajte, ste to vždy chceli robiť. Skončila som školu, otehotnila som. Akú školu ste skončili? Kozmetičku som študovala. Takže skončila som školu, potom som otehotnila a od 21 rokov robím s mŕtvými. No ako k tomu impulzu prvotnému došlo, že vlastne vy ste chodili cez tie prázdniny, poviem u tej tety v Bernolákove sa tam pozrieť, ona vám rozprávala o tom, že aká je to úžasná práca. Mama robila ako pre ňu kvety aj vence a ja som ich presvedčila, že ideme si otvoriť pohrebnú službu.
lebo musela som sa nejako zamestnať a toto bol ten správny smer. Takže vaša iniciatíva toto bola. A vlastne, čo iné ste robila predtým? Hneď ste začínali s tým maskovaním? Alebo ja som začínala, čo to obnáša? Vlastne? No všetko som robila zo začiatku. To znamená, chodila pre mŕtvych, keď niekto zomrel na byte, išli sme na byt preňho. Alebo na patológiu, potom obliekanie, úprava, všetko, komplet. Takže ako mladé dievča už takéto povolanie ste mala. Čo na to hovorili okolie, chalani, chlapi? Báli sa s vami chodiť, že ste taká, poviem, pre niekoho možno morbídna žena bola? A nie, ako so mňou nemali problém ísť chlapi na adresu, my to voláme adresa. Keď na rande myslím najprv, takto, že ako rande. Vás brali chlapi, nie, to potom pôjdeme až na adresu, najprv teda to rande, ako vás vnímali, lebo to každého nefrajerka robí takéto niečo. No to by bolo zaujímavé, rande. To neviem, toto som nejako... Z akou odozvou ste sa stretávali, keď už vlastne vždycky ste toto chceli robiť, že a čo robíš? No jedna robí toto a ja... Ako, ja som sa nad týmto ani nezamýšľala. A zase toho randenia nebolo nejako veľa. Mm-hmm. A ja som potom stretla môjho muža a som s ním. A vlastne vy ste to spomínali, že on je tiež pri tejto problematike, čiže ano, sa venuje tomu istému. Áno, my sme sa s mojim mužom stretli na patológii. No, takže to je od fachu, hej? Áno, on predtým robil pre inú pohrebnú službu a ešte predtým robil sanitára na patológii, takže... Také tie komplikované veci, ako šiť ústa a otvárať hlavu, keď to na patológii, pozdravujem chlapcov a dievčatá z patológii, keď to pokazia, tak my to musíme potom opravovať. A to ma naučil všetko môj muž. A, takže, ale on niekde tuto zostal a ja už som niekde tuto... Takže ste ešte aj prebehla. Áno, lebo, ale my sme obidva takí, že u nás neexistuje slovo, že to nejde. To nepoznáme. Nejde jedine vtedy, keď není hlava, ale už ani to není problém, lebo už sme našli človeka, ktorý to vie dorobiť. Vieme dorobiť celú hlavu. Mm-hmm. A tam ako, ako to vlastne dokáže tú mimiku, tie svaly, aby vyzeral podľa nejakého... Fotografie alebo... Tento pán, začali sme spolupracovať, on robí aj odliadky tváre tých mŕtvych. Mm-hmm. A on pomocou fotografií proste potrebuje čo najviac fotiek toho dotyčného, keby mu chýbala hlava. Áno. A on to v počítači nejako tam spraví, neviem ako, a proste ju na 3D tlačiarni vytlačí. No a potom prichádzam na rad ja, že to potom doladím. Nejaké 3D modelovanie. Mm-hmm. Z akou najhoršou ste sa vy, poviem, mŕtvolou stretli? Keď tu hovoríme o nejakej mŕtvole bez hlavy, tak čo ste vy najhoršie upravovali? Ako vyzeral ten človek? Mali sme pána, ktorého zrazila električka. A odniesla si to tvár. No a to som išla, to je to tak sprosto, jak púcle som to skladala. Mm-hmm. Kosti. Uh-huh. A či z toho sa bavíme o tej tvári, alebo nejak aj s telom niečo robíte? Viete, na tele to nevidíte, to potom ovlečete toho zosnulého a upravíte, aby ležalo proste rovno, ruky mal zopäté, ale tá tvár je dôležitá a tu sme, no to sme dlho robili. Koľko to trvalo, taká úprava? V porovnaní s normálne vyzerajúcou mŕtvolou? Tak teraz to bolo niekoľko hodín, ale sú prípady, ktoré sa ani nedajú robiť v jeden deň. Takže taká tá hrubá práca sa spraví jeden deň a finálna úprava sa robí pred pohrebom. A aby sme to zobrali nejak od začiatku, viete nejak popísať ten proces celé tie úpravy, čo vlastne, keď prídete pre to telo, aké sú tam základné nejaké pokyny? Takže ideme od začiatku. A ako vyzerá ten proces, aby si ľudia predstavili vlastne, kým sa dostane až po to maskovanie? Takže... Keď niekto treba zomrie na byte, my ideme preňho, zoberieme si ho ku nám do chladiaceho zariadenia a už tam začínajú tie prípravy. Ja si ho najprv sa samozrejme umie, lebo ani jedno telo není pekné čisté, takže sa musí umyť. A keď je to, ale nebudeme ho teraz holiť, ja ho vždycky len nakrémujem a idem preč. A môžeme, že vám do toho skočím, nejak sa potom pozastaviť?
Vlastne, aké sú tam zmeny na tom tele po tej smrti, povedzme? Viete to opísať, že čo sa deje s tým? Aké... Keď má niekto infarkt, tak je modrý. Má modré uši, môže mať modrú celú tvár. Keď je rakovina, zase iné sú tí ľudia naliatí od tej chemoterapie, oni dávajú ešte aj kortikoidy, takže to telo je celé naliaté. Aj tam sa použijú zase iné prípravky. Je zničené to chemoterapiou, hej, ten organizmus. Aj koža, všetko. Potom... Samovrahovia, ty tiež vyzerá každý inak? Napríklad, keď sa obesí, tak ako vyzerá? To má samozrejme na krku asi otlačené? Áno, na krku mávajú tú rihu, potom podľa toho, na čo sa obesia. Niekto má prekusnuté pery, alebo väčšinou, keď ich neskoro nájdú, alebo že ich nájdú aj po pár hodinách, keď je teplo, tak už to jej zanechá svoje, že ten hnilovný proces sa rozbehne a aj keď ho dáte do chladničky, tak ono sa to už nespomaluje. Tak zase používame iné veci na to. My máme na všetko prípravky. Dobre, tak sme teda v tej prvotnej fáze, kde sme vás teda prerušili, takže vlastne ho už máte umytého. Áno, je umytý, nakrémovaný. Idem preč. Nakoľko idete preč? Idem preč, dokým mi rodina nedonesie šaty. Aha. Keď mi donesie šaty, niekedy mi ich dajú hneď, ale tento pán, oni mi ich nedali. Takže, oni možno chceli, aby bol umyslbožený. Takže čakám na tie šaty, ale zvyčajne deň, dva si ho nechám nakrémovaného. Je to lepšie. Prečo? Na tej koži ten krém dodá tej koži vlhkosť. A nevyschnú nám pery, nevyschnú nám oči a aj farba pleti sa upraví. Lebo aj keď je niekto po infarkte, že modrý, dajme tomu, že tento pán bol teda po infarkte a je modrý, tak ja keď ho krémujem, ja ho masírujem. A tým, ako ho premasírujem a začne pôsobiť ten krém, tak tá farba sa zlepší. A aj keď je treba, že má úplne perfektnú farbu kože, ale je taká blečia, tým, že ho premasírujem, ešte lepšiu farbu získa. A tým pádom nemusíme potom moc doľaďovať buď make-upmi alebo púdrami, zjednoťujeme tú farbu kože. A potom je to jednoduchšie, vyzerá krajšie. No, takže dostala som šaty. Pána si zase ho celého umyjem, oholím ho a potom zase ho jemnúčko nakrémujem. Aby pri holení zase môžete ho poškrábať alebo čokoľvek. Takže ho nakrémujete a potom nič nevystúpi na tej koži ako von. Keď sa živý človek, keď sa poškrabe, tak mikro, vy tam nič neuvidíte. Ale keď poškrabete, keď zle oholíte mŕtvého, tak vidíte také oranžové flaky. Mm-hmm. A to teraz určite si veľa ľudí spomenie, keď videla takú ako mŕtvolu. Čiže je tá koža senzitívnejšia? Nie, je to normálne jak umelá hmota žlté. A to nezakriete ničím, lebo to je tvrdé ešte k tomu. A tie krémy sú nejaké špeciálne, že to nejak zjemňa? Alebo hej, to sú priamo krémy na mŕtvych, to sú americká firma, oni dokonca sú dve, takže máme dve rôzne a toto sa používa. Som rada, že si, ja len toto vstupím, Vládko, sa spýtal na ten krém, ja som sa chcela len tak pre zaujímavosť opýtať, keď bežne sa my krémujeme živý, že aká je cenová relácia v porovnaní pre týchto mŕtvych? Ako tá kozmetika není lacná. No, o tom ide, že vieme to porovnať? Koľko taký krém stojí? Teraz okolo 50 eur. Ale ono sa to oplatí, lebo vyzerajú úžasne. Že ten efekt... Že jednoducho tam má dôvod. Veľa pohrebných služieb robí tak, že si nakupuje prípravky v drogerii pre živých. Ale tie make-upy nemajú takú krysiu schopnosť, jak make-upy, ktoré sú pre mŕtvych. Púdre, proste všetko to tam je prispôsobené na studenú kožu. Takže tie americké firmy už majú to know-how vymakané na tom. A oni to dlho robia. Takže tam je všetko vychytané. A sú iné krémy na tvár, iné sú na telo? Alebo na telo to sú nejaké balzamy už povedzme? Ne, na telo sa používajú také, ktoré sú už aj trošku vysušujú. Alebo niekedy sú, no,
sú dekubity. Keď dlho dobo niekto leží, tak na nohách, na zadku preležaní. Podlačiny, hej, také. A to mokva. Takže na to sa používajú zase iné krémy, ktoré ten dekubit vysuší. A potom máme ešte také šelijaké prášky a zase ďalšie prípravky, ktoré buď to vieme zasušiť tým práškom, alebo máme taký, čo sa natiera a ten spraví taký povrch jak silikón. Mm-hmm. Ale toto používam väčšinou na tvár. To vlastne len prekryje, hej? Hej, ono to zafixuje a urobí hladký povrch. Mm-hmm. Takže toto väčšinou používam na tvár alebo na tie rezy po pitve. A to je potrebné, keď je telo oblečené? Vlastne tam je vidieť iba ruky a tvár. Nie, niekedy dajú veľký výstrih. Aha. A dá sa to spraviť s tým, že to natrem a potom sa to premakeupuje. Ale na tvári, keď máte jazvy, tak tú tvár musíte spraviť. Mm-hmm. No to áno, že tam sa ľudia pozerajú na to. Takže no, s týmto sa to robí. A poďme teda ďalej, to sme teda ho teda aj obliekli, tam sme sa zastavili aj pri tých krémoch. Takže sme ho oholili, nakrémovali, ideme si ho obliecť. Oblečieme ho, pekne ho vycentrujeme v truhle, aby pekne ležal. Vankúš pekne upravíme, aby nemal takto hlavu. Ale aby proste, musíte tam prísť a ten človek tam musí ležať pohodlne. Viete, úplne prirodzene pohodlne, ako keby spal. Nemá pohodlie. Áno, presne tak, to tam musí tak vyzerať, že ja neznášam, keď majú hlavu nejako neprirodzene, alebo proste nepohodlne to vyzerá. A sú to bežné chyby iných, povedzme? Sú. Je také, že sú, nedávajú si na tom záležať. Ale možno, že oni to tak nevidia, ako, že ja som v tomto smere nejaká iná. Že proste... Vy to musíte mať... Ja aj keď obliekam, ja idem, dávam ponožky, dávam spodné prádlo, dávam podprsenku, normálne, klasicky zapínam všetko, nič nepárame, aj neviem, aké ťažké telo obliekame normálne. A teraz ideme dávať tielko. A tielko ja dávam, do gati zapravujem. Potom ide košela, ktorá sa tiež musí zapraviť do gati a nesmie to na chrbte odstávať. To tam proste, lebo mne to vadí ako mne, živej. A im to tiež tam nesmie vadiť. Takže máte naozaj taký prístup. Áno, takže my máme všetko, máme svoje postupy. Proste ne, že zapravím pekne vpredu a vzadu to je rozgajdané. To musí všetko sedieť úplne. Ukážte mi biceps, aký máte veľký. Ja sa pýtam na schvál, posilujú ťa tak, lebo dvíhať túto váhu a týchto ľudí, to nie je jednoduché asi. A hovorí sa, že mŕtvy ešte dvakrát taký ťažký ako živý pomaly. A na to máte také grify, na ktoré to sa nenarobíte veľa. Takže nemáte pomocníkov nejakých? Či... Áno, obliekame buď s mojim mužom, alebo s našim Ríškom, to je mužov syn. Takže s nimi dvomi obliekam. Ozaj mocnú postavu, keď mal niekto tak... Ale to sa nakláňa, to není problém, ako obliecť zosnulého, keď viete ako. Mm-hmm. A keď sa strihajú tie šaty, ono to nevyzerá pekne a nesedia ramena, ja som z toho potom zúfala, že nestrihá sa nič. Prešli ste si nejakou fázou, že sa vám to hnusilo? Treba chytať, holiť, veď to sú bežné povolania, ktoré a pri živých by niekto nedokázal vykonávať. Nie, a sú prípady, keď napríklad robíme s voskom, tak to idete s holými rukami. Akože bez rukavic. Áno, lebo to musíte cítiť. Ale takto. Tie krémy, ktoré používam už tie, sú dezinfekčné aj. Potom sa to s dezinfekciou celý ten krém dáva dole. Takže tá tvár je tak vydezinfikovaná, že ja už by som ani rukavice nemusela normálne mať. Ale akože mám ich, ale keď prídem k pohrebu, že dovezem z osnulého na daný cintorín, a niečo sa mi na ňom nezdá, tak ja už ako so holými rukami to napravujem. Že doladíte na mieste. Ale ja viem, že si to môžem dovoliť, lebo ten môj zosnulý, ktorý mi prešiel rukami, je vydezinfikovaný komplet. Nesmrdí to telo v nejakej fáze, hoci kedy, keď ho tam máte dovezené, ako keď sa veľakrát telo už začne smrdieť po pár hodinách, alebo keď sa rozklada tak ďalej. Aké je to po tejto čuchovej stránke? Skúste nám to opísať. No, niekedy... Keď necháte meso vonku z chladničky, pokazí sa vám meso. Poznáte ten pach? Uh-huh. Tak, tak. Ale niekedy... A to stále, či kedy? Nie, to je... Je to také... Ten pach by som
na stupnici taká bežná je taká trojka. Ako málo ktoré telo voní, ako nesmrdí. Áno. Väčšinou trošku pachnú, ale to si vy zvyknete, ja to už ani neregistrujem, ten pach. A vieme to prirovnať k nejakému, povedzme, mŕtvemu telu zvieraťa napríklad, čo poznáme všetci, alebo je to niečo úplne iné? Ja to prirovnávam k tomu mesu, keď vyberete skladničky a pokazí sa vám ten brutálny smrad. A keď chceme, akože, keď chcete otestovať človeka, že či zvládne robiť pohrebnej službe, tak zoberete ho na súdne, na patológiu. Tam je ten smrad úplne brutálny. Že ten nezanikne tam, je stále. A keď ustojí ten smrad, tak môže ísť robiť. Vás vidno, že práca baví, ale ja sa spýtam, predsa len je nejaká časť teda tej práce, ktorá by vám nevyhovovala, že vám niečo vadí, alebo táto partia z týchto krokov, ktoré sme spomínali, je mi najmenej príjemná preto, lebo... Holiť. Holenie. A vnímate inak, keď holíte muža a ženu? No, ja už... akože holím tých chlapov ako každý deň, furt niekoho oholím, ale to je tá najmenej príjemná časť, to čo ma najmenej baví. Mm-hmm. Je to také zdržujúce. A teraz keď vám dajú chlapa, ktorý je zanedbaný, má takú bradu a rodina si povie, že oholíme ho na hladko, no čo je pod tou bradou? Tá koža sa neolupuje, keď sa niekto o to nestará, neumýva, lebo o bradu sa tiež treba starať ako za života. A keď to takýto človek zanedbaný nerobí, tak proste, no to je ešte ďalších 20 minút, umývam tú kožu pod tou bradou, keď sa oholí. Mm-hmm. Tam bordel. Že naozaj zanedbaný. Tak toto ma nebaví. A je pravda, niekde som to čítal, počul, že tie chlpy vlastne dorastajú ešte aj po smrti nejak? Že býval zarastenie tie mŕtvy? Viete čo, vy keď oholíte niekoho a necháte ho, ja neviem, 2 dní, tak sa vám zdá, že to ako keby narastlo, ale to je preto, lebo z tej kože sa tá voda... A že sa zvršťuje koža, áno. A nie, že rastú... Áno, sa dehydratuje tá koža, takže preto sa to zdá. No a vráťme sa teda k tomu, že máte nakrémované, tam sme tuším skončili. Áno, je oblečený, musí byť perfektne zapravený, ruky má zopäté, leží úplne pohodlne. No a potom, ja to nikdy nerobím rovnako. Buď začnem, že mu zašijem pusu, alebo mu zavrem oči, alebo ho učesem, proste... Ako zašijem pusu? Pery? Myslíme, pery zašívame, alebo... Ústa vnútri zašívame a máme veľa spôsobov, uh-huh. Lebo ústa sú otvorené. Uh-huh. A som sa už stretla aj s tým a dosť často, že niektoré pohrebné služby tie ústa lepia a zalepia len pery. A ono sa to potom natiahne, lebo tá sánka padá a je to hrozné. Takže ústa sa majú zašiť a máme... 1, 2, 3, asi 4 alebo 5 spôsobov. A môžeme... Ich vymenovať, lebo si neviem predstaviť okrem hore, dole. Neviem si proste, ako sa dá zašiť ústa, takže to nie je vidieť. Lebo väčšinou to nie je vidieť. No, ani jazva, ani... Vidieť to nesmie byť. Lebo keď to zašijú zle, tak potom vidíte, ak oni šijú toto mäkké. Toto. A tu. Peru jednoducho. A to sa nesmie. Vy tú ihlu musíte ťahať po kosti. Vy idete šiť tu. A že okolo kosti vlastne. Áno, takže to je jeden spôsob šitia, že idete sem, tu dole a tu dole. Ale ťahate to po kosti, tým pádom zatvoríte a je to normálne. A cez ústa? Lebo že na lícach nie sú diery nejaké. Ne, to je vnútri, jasné, cez vnútri. Ústa, no a potom môj najobľúbenejší spôsob je, že normálne pod jazykom vidíte tu, von, idete cez tú istú dieru naspäť, obídete sánku takto spredu a pri zuboch vidíte von. Teraz tu niť zapilujete dnu a tu ostane taká malelinká dierka, ktorú nikto nevidí, lebo zase ju nakrémujete a ona sa stratí. A to není vidieť. Mm-hmm. A potom idete zase cez jednu nosnú dierku, spodom v nosnej dierke vidíte von. Prerazíte tú chrupavku na druhú stranu
a zase tou dierkou vojdete dnu a vidíte zase túto. No a ten spôsob je preto najlepší, lebo nikdy nepovolí. Že drží. A není vidieť. Si narobíte viac, ale je to teda efekt želaný, nie? Mne to trvá tak isto, či šijem tak, alebo tak, to už máte v rukách. A tento spôsob ale zase není vhodný pre každého. Pre koho nie je vhodný napríklad? Kto má takú špicatú bradu. Uh-huh. Alebo kto to má moc jemnú kožu, tenkú, tak potom by ste videli ten špagát. Uh-huh. A potom zvolíte spôsob zase iný. Budíte len pod jazykom a túto pod zubami. Veľa spôsobov je. Musíte nad tým rozmýšľať. Nedá sa naučiť jeden spôsob a že ten budem robiť do radu. Že na základe skúsenosti musíte už odhadnúť, čo... A potom ešte máme také nastreľovačky, ktorá... Tam dáte taký cvočík, na ktorom je drátik a ten cvok s tou nastreľovačkou ako natlčete sem nad zub, ako do kosti. A druhý dáte do kríža a potom to len dotiahnete. To je pre takých ľudí, ktorí absolútne nevedia šiť a toto je vhodné pre každého. Mm-hmm. To by sme my mohli, Vlado, robiť, keby sme sa neuživili inak. Hej. Takže máme zatvorené ústa. A zase ideme rozmýšľať, keď má niekto protézu, tak protéza sa vkladá pred šitím. Mm-hmm. Najprv vložíme zuby a potom ideme šiť. Ale keď nemá protézu a nemá zuby, tak sú dentálne formovače, ktoré sa zase vkladajú po šití. Takže najprv si všetko takto pripravíte, ako sa zašijete, ale necháte to otvorené. A teraz máte tie dentálne formovače, to tam dáte a až potom zatiahnete ústa. Aha, jasne. A zase, niekedy, aj keď máte protézu, to nesedí, ešte stále to musíte doladiť papierovou vatou. Ústa, tvár, líca vyplniť. U chlapa vyplňate líca takto a u žien používame výplne tváre. To potom znie, že ten človek môže vyzerať ešte lepšie, ako keď žil. Tak to je... toľkými procedúrami u vás áno, prejde. Áno, týmto aj teraz nedávno sme mali jedného pána a tá pani sa potom pýtala, že čo sme s ním urobili, že on vyzeral lepšie, jak za života. Ja som to sa bala, že potom aké hejty budú, ale dá sa tak povedať, že ste sa staráte viac o neho, ako niekto sa sám staral. Musíte ostrihať chlopky z nosa, chlopky z uší. Ovočie musíte chlapovi, keď má také huňaté, to musíte proste upraviť. No proste musíte ho dať do púcu úplne komplet, z nosa vytrhať chlopky. To je taká piplavá robotka. A to už sme vlastne na záver? To je už všetko vaše? Nie, ešte stále? Takže sme si to zašili. Odstranili sme chlpy z celej tváre, kde čo nepatrí, to tam nemám byť. No a potom idete podľa toho, tento pán som povedala, že bol po infarkte a bol modrý, že? Áno. No a teraz musíte zvoliť, jak bol starý a podľa toho ho doladíte. Keď bol niekto mladší, tak viete, že si môžete dovoliť ho použiť aj make-up alebo airbrush. Ale keď je to nejaký starý pán, tak tam sa to nehodí, lebo má predsa aj treba z manželku, ktorá je staršia a keby sme použili make-up, tak je moc omladený a nevyzerá to pekne. Tie vrásky, aby vynikli. Asi áno, takže v takomto prípade, keď je niekto starší, používame len kamufláže a púdre. Čo to je ten airbrush, ten kamufláže? Striekate make-up. Aha. Úžasné. A kamufláž? Možno ženy poznajú. Kamufláž, ja som... to sú zase make-upy tuhé. A kamufláže sú tie farby. Žltá, fialová, zelená, biela. To sa ako aplikuje? To normálne so štecom, keď sú fláky, tak dobre, na modré dávame žlté. Hej, že... Sa šlo pýtať, ako namaskujete tú pokožku, aby vyzerala prirodzene? Miešate farby? Vy tie modriny... alebo tie flaky proste najprv toho kamufláža potlačíte a potom máme zase také špeciálne tuhé púdre, ktoré majú vysokú kryciu schopnosť a pri takýchto starších ľuďoch používate tie púdre. Keď sú to mladší ľudia, buď dáte klasika make-up, ale zase taký, že tuhý make-up, ktorý si aj nakombinujete farby, namiešate o tieň, aby to proste sedelo k rukám, alebo proste aby to sedelo k tej celkovému tomu... A k tomu dekoltu krku áno, a tak.
a potom to len doladíte trošičku púdrom a dáte líčka, ale úplne že minimum. Veľa ľudí si povie, že ona sa nikdy nemalovala. Ale to není o malovaní. Vy proste nemôžete tam dať telo napríklad len umyté, zašité a len tak. Mm-hmm. Lebo tam sú flaky, tam tá pleť je bledá a nevyzerá to proste pekne a vy to musíte docieliť, aby tá farba bola pekná, teplá. A líčka iba taký náznak, proste taký šmrnc, aby to vyzeralo ako keby spala. A takisto aj pery. Niekedy je nevyhnutné použiť rúž, lebo tie pery majú tiež svoje flaky, alebo chrasty, alebo čokoľvek iné. A niekedy sú aj také tvrdé. Takže vy tým rúžom tu to nepekné musíte zakryť, ale niekedy stačí len lesk. Mhm. Stalo sa vám niekedy, že ste mali pocit, že toto nedám, že toto sa nebude môcť telo nechať otvorené v truhle? Že bol naozaj taký prípad, že výzva? No to bola, raz som, to bolo asi takých 10-15 rokov naspäť. Ma zavolali, iba že obliec a upraviť jedného pána. Ten pán ležal 4 dní v zime pri gamatkách. A ja som tam prišla. Ja som to nevedela. Prídem do chladničky, pozerám, on čierny. Úplne čierny. A keď si vidíte tých zombíkov, tie žily čierne a proste všetko, úplne čierny bol. A vidím von s synom a ja mu hovorím, že by ste ho videl. Že hej, že ja som ho našiel. A ja hovorím, no ale ja neviem, či to bude dobre, ako môžeme to vyskúšať, ale fakt netuším, že čo sa z toho vyvinie, ako on je v pokročilom štádiu rozkladu. No ale nakoniec ho vystavili. Naozaj? On mal takú požiadavku, hej, že chce ho mať vystavené. Áno. Ale ne, on mi povedal, aby som to skúsila. Ale že ste to dokázali. Áno, že mám to skúsiť, ja som mu nesľubovala. Ja nikdy nesľubujem niečo, čo neviem splniť. Takže ja som za ním vyšla von a povedala som mu, že neviem, ako to bude nakoniec vyzerať, môžeme to skúsiť. No a nakoniec to dopadlo tak, že ho vystavili. Ale bola to teda naozaj taká výzva pre vás? To bola veľká výzva. Trvalo to aj určite dlhšie aj všetko, že? Mm-hmm. A hlavne tam bolo aj tá koža už potom ide dole, musíte si dávať veľký pozor. Mm-hmm. Proste vyplačka. A telo po smrti, tam prebiehajú rôzne procesy a je plné také známe tekutín. To sa tiež nejak rieši, aby sa hovorí, že telo sa zbavuje tých tekutín po smrti. To asi možno v nejakej úvodnej fáze. Viete čo, väčšinou človek, ktorý zomrie doma, není tak plný tej vody a tej tekutiny, že by to z neho išlo von. Stane sa aj v takom prípade, že sa to, ako, že to ide von, ale väčšinou to sú ľudia, ktorí sú v nemocniciach a ich napíchaní sú infúziami a všetkým možným, tak tí strašne niektorí tečú. Ale zase na to máme všelijaké absorpčné prášky, sáčky, nite, ktorými to vieme zastaviť. Viete si poradiť s tým. Áno. A ohľadom tváre, tak tam asi najviac ústa, oči, nos? Ústa, nos. A keď na patológii to pokazia, tak uši. Ako sa dá niečo pokaziť, by si niekto nevedel predstaviť? Čo tam môžu pokaziť? Čo tam môžu? No už sa mi stalo, že temeno dali naopak. Po pitve. To som nechápala. Ako vyrezali lepku a dali u nás? Lebo keď je pitva, tak oni vám otvoria hlavu a ten dekel nedali proste tak, jak má byť, že čelo dopredu, ale čelo dali dozadu. A to potom bolo padnuté a tuto vidíte hranu. Na čele hranu, padnuté a celá tvár zdeformovaná. Čo sa dialo potom? A to musíte celé otvoriť. Ste im ho poslali naspäť? Niekto prerobia? To ste robili vy? Ja to robím. Takže ja si to musím otvoriť, otočiť. Alebo niekedy to musíte ešte doladiť, že slabo vypchajú, lebo mozog tam není, mozog je zašitý v bruchu a hlava je vypchatá papierovou vatou. Ale zase, vy to musíte vedieť odhadnúť. Tej papierovej vaty do tej hlavy musíte dať akurát. Nesmie tam byť ani veľa, ani málo, aby to proste bolo pekné, aby to buď nevytlačalo, alebo nelietalo ten vrch. No tak sme to otvorili, otočili, doladili tú vatu a nanovo pekne zašila. Mňa veľmi zaujal ten mozog v bruchu. Ja. To sa dáva z akého dôvodu, aby to brucho nebolo prepadnuté? Alebo... Ne, áno, to už nesmie ísť proste, všetko sa zašíva do brucha. Áno? To každý jeden mŕtvy, či len v tom prípade, že mal, ja neviem, zlomenú... Ne, keď sa otvára, nie, pri každej pitve sa otvára hlava.
Ale keď sa otvorí hlava, vyberie sa mozog von, tak už nejde naspäť do hlavy, ale ide do brucha. Všetky orgány sa zašijú do brucha. To má nejaký dôvod? Alebo to je taká prax? Toto tak robí. Aha, tak to je zaužívané. A čo ešte mohli teda pokaziť? Toto bolo teda ako dosť... Alebo sa im šmykne, že otvárajú tú hlavu a to sa narezáva vzadu tá koža. A niekedy sa im to šmykne a prerežú vnútri ucho. Uh-huh. A potom to teče. Lebo zase to neurobia, keď zatvárajú tú hlavu, oni to vedia spraviť, že to rozrezané opravia. Ale proste není svoj deň, alebo ja neviem, a neurobia to a potom je problém. To na pitve asi im už nepríde nejaký dôvod sa s tým nejak babrať, no, rozrežu, zašijú a... Ale to by mali. Hej. Lebo zase bola kedy dávno, keď robil na pitevni jeden... A zomrel mu otec, tak sa išiel zblázniť, keďže to bol jeho otec. Mm-hmm. A každý ten mŕtvý má svoju rodinu, takže podľa mňa to je ich povinnosť. Taká úcta a rešpekt tomu telu by mal byť, hej? Som rada, že ste spomenuli tú rodinu. My sme sa rozprávali, ale diváci to teda nemali šancu počuť, že by niekoho zaujímalo možno, že či by ste si vedeli predstaviť aj vlastnú rodinu takto upravovať. My už odpoveď vieme. Áno, dcera, tá chodí so mňou obliekať od 16 rokov, alebo od 15. Chodila som ňou do roboty, ako normálne som ňou mi pomáhala obliekať, upravovať. Tu som si ju tak zaučala. Teraz je preč v Dánsku, takže tam už to nerobí. Ale keď príde domov, tak mi pomáha. Není s tým problém. A synovia moji, tí tiež som ňou chodia niekedy do práce. K tomu sa určite dostanem, ale ja som myslela tak, že vy, či si viete predstaviť vlastného otca upravovať po smrti. Ja, no tak to som si upravila, hej. Otec, keď mi zomrel, tak som si ho aj odviezla, obliekla a proste komplet všetko spravila. Vy ste to tam vysvetlovali, tak to vysvetlíte, že ako si dokážete držať ten profesionálny odstup, respektíve, či ste napríklad nad ním netrúchlili? Nie, ako pochovala som si už veľa blízkych ľudí, aj kamarátov, aj proste známych, ktorých som mala rada, ale vy v ten daný moment, keď ste pri nich, nesmiete rozmýšľať, že to je váš blízky. Vy proste sa máte, vy to viete prepnúť a sústrediť sa len na prácu. Že nejaká rutina je tam? Hej, vy proste city bokom a idete robiť a potom keď si sadnete a prebieha ten pohreb, tak potom vám to všetko dojde a potom sa môžete vysmútiť, ale pri robote nie. A teda teraz späť k tým deťom, ako oni reagujú na to, ja si to ani neviem predstaviť, niekto vás možno aj odsúdil už za to, že ich tam berete do roboty, keď je to práca ako každá iná, ale niekto by povedal, že sú to deti. Moje deti od malička vyrastajú v pohrebnej službe. Takže oni aj ten pohľad na tú smrť majú úplne iný, jak ostatné deti. Ja neviem, cukrárske deti vedia recepty a všetko možné, ale naše pohrebné deti to berú inak. A som rada za to, že to berú to ako súčasť života. Mm-hmm. Nemajú z toho žiadnu nejakú obavu. Niekto to musí robiť. Tak, Ale chápu to, oni to chápu, akože to patrí k tomu životu. Aj iní mŕtvych sa neboja. No a teraz sem smerujem. Mŕtvych sa neboja. Vy napríklad sa tiež nebojíte odjak živa. Ja mám pred nimi rešpekt, neublížila by som, ale ja verím na veci medzi nebom a zemou. Poďme sa pozrieť na túto stranu mince vašej práce. Ako za celých 20 rokov sa mi stalo len raz, že som pri človeku nevydržala. A, to chceme počuť. To som... Proste z neho išlo taká zvláštna energia a on ani nebol akože škaredý, akože zosnuli škaredý, ale proste nevedela som pri ňom vydržať. Urobila som, to bol asi jediný, ktorého som urobila veľmi rýchlo a odflakla som kopec veci, ale to preto, aj tak vyzeral dobre, ale proste som pri ňom nevydržala. Čiže bol tam ale len blbý pocit? Ne, z neho proste niečo zlé išlo. Mm-hmm. Energia zlá. Niektorí ľudia, keď s nimi pracujete, sú milí. To vy cítite z tých ľudí, že za života boli milí. Takže ste citlivá na takéto veci. Podľa mňa tá zbytková energia tam nejaká zostáva v tých ľuďoch a nie každý sa robí dobre. A sú ľudia, ktorí alebo za života si prajú, aby som ich robila ja.
No s nimi to ide jedna báseň, to oni poslúchajú, ja tomu hovorím, oni jak ich dám, tak držia. Úplne úžasné. Ja už som aj počula, niekto, kto neverí na tieto pravým veci medzi nebom a zemou, povie, že som vyšnutá, ale že tí ľudia normálne, že vy mu poviete napríklad, že zdvihni pravú ruku a ono zdvihne. Ne, to neurobí. Toto som počula, ne. Že to niekto dokonca tvrdili, že oni to aj videli. Čiže neexistuje také, že by vám povie, že ste sa napojili energiou alebo niečím na tom mŕtvom a spolupracoval by v takejto forme? Nie, ale idem to skúšať. Menej sa narobím. Tak potom dáte recepty iným. Mňa by ešte veľmi zaujímal ten proces, keď toto robíte. To si ako môžem predstaviť, že ste v miestnosti, iba vy, ten zosnulý, ne, ja mám hudba, teraz, hra, alebo... Nám sa teraz robí nová miestnosť. Ja už tam pracujem, ale ešte tam nemáme komplet zariadenie. A tam, ja si tam dávam naraz troch zosnulých. Takže ste, ale ako osoba živá, povedzme, ja ste som tam sama iba a sú tam traja. A teraz pozriem sa, oni sú už oblečení, to neobliekam ja. To mám pripravené nejakým spôsobom. Áno, toto si je pripravené. A teraz ja si ich otvorím tie rakvy, odfotím si ich všetkých, jak vyzerali, keď som ich akože dostala do rúk. Aha. Kvôli ďalším ako reklamáciám, keby náhodou niektoré boli, lebo v poslednej dobe sú ľudia nejakí zvláštni. To vám príde, normálne vám reklamovať môžu telo, áno, v úvodzovka, že... Oni im sa nezdajú niektoré veci. Mne sa to ešte nestalo, ale ako stávalo sa to... Vy máte dobrú prácu, to ste povedali, že s vami... Ako z čo vás obvinia, že má nejaké rany, alebo podľatiny? Áno, raz sa mi to stalo, to bolo... zase veľa rokov naspäť, tak na patológii sa pokazila chladnička. A robil tam sanitár, ktorý už je doma, nech ho odpočíva v pokoji. On bol dobrý človek, no ale on sa napil a dal toho jedného pána do tej pokazeného boxu. On tam bol celý víkend. A ja keď som ho dostala do rúk, a ešte to bol vojak, ako vojenský pohreb, úplne že brutál. No a on bol celý naliatý, zmenený na nepoznanie. A tak som ho upravila a potom rodina došla za mňou a robila mi cirkus a že čo som s ním spravila, že on sa vôbec na seba nepodobal a že bol celý naliatý a že a proste problém. No ale ja som im ukázala fotky pred a po, tak potom sa mi ospravedlnili a išli to riešiť na tú patológiu. Mm-hmm. No. Takže je to taká poistka pre vás. Áno, lebo nikdy nevieme, že čo sa tam môže stať. A... Pardon? Takže ja si ich odfotím a potom sa pozriem, že kto všetkých ich nakrémujem, ale vždycky je z tých troch niekto, kto potrebuje ten krém čo najmenej, akože najkratšie. Mm-hmm. Tak od toho začínam. Jasne. A... Ako si to uľahčujete, ako nejaká hudba tam? Hudba mi hraje, hudba. A aký typ hudby vám prosím vás tam hrá? Čo ja, je to za ja... no, rock, alebo je to niečo jazzové, pohodové? Ja počúvam úplne všetko. Fan rádio napríklad? Nové rádio vám dokáže hrať? Rádio nie. Ja mám hudbu v telefóne a tu si počúvam. Toto bola vec, čo nás zaujímala obi dvoch. Alebo že či sa s nimi rozprávate, prihovárate tým ľuďom. Ale áno. Áno? A občas, niekedy? Alebo... Nie, ja každému jednému, keď sa niekoho zláknem, že vyzerá hrozne. Že povieš, normálne, ako, keďže jednáte s nimi pekne ako so živými, že chcete, aby jednoducho vyzeral, tak mal tú dôstojnosť ako každý, teraz čo žije, tak takisto sa s nimi aj porozprávate, áno? Teraz sa mi to stalo, lebo som si fotila jedného, fotila som si druhého, teraz som sa otočila k tretej. Ak som sa otočila, som sa tak strašne zlákla, lebo som nečakala, že tak bude vyzerať, ako čak. Čakala som všeličo, ale ako chuďatko bola, hrozne vyzerala, ne? Tak som sa zlákla a niečo mi povedala, ježiš, prepáč, ale neboj sa, budeš pekná. Ja im týkam, akože pekné. Tam také neúctivé. Stále vás vie teda prekvapiť ten pohľad prvotný. Po tých rokoch aj. Áno, lebo väčšinou nečakáte, ona mala modrinu cez celú tvár. A to nečakáte. Proste som sa jej zlákla. Bola zamyslená asi. A viete, aký materiál vám príde na ten daný deň? Ne. Že napríklad teraz príde ten... Neviete vôbec, čo tam teda máte čakať? Nie, vy do poslednej chvíli, dokým neotvoríte tú raku, neviete, čo tam je. No ja keď sme pri tej komunikácii boli, teda tak si vezme slovo tak... Ja som sa pýtala aj na veci medzi nebom a zemou, myslím aj tak, či sa vám stali nejaké zážitky. Veľakrát, keď niekto je mŕtvý, príde sa rozlúčiť, vám tých mŕtvych prejde rukami XY.
nejaké zážitky, že by napríklad otvoril oči, alebo niečo, čo by normálny človek... S nimi sa nedeje nič. Naozaj vôbec ani raz za tie celé roky sa vám nič zvláštne nestalo? Mŕtve telo je mŕtve telo a tam už nič není. Alebo tie duše, niekto keď ako verí na duše. Sníva sa mi s nimi. A čo sa vám sníva? Napríklad, že vám prídu poďakovať za niečo? Alebo ne, aké to, sú vidíte snívaše s nimi? Ja ich väčšinou, keď sa mi sníva, tak buď ich naháňam po patológii, že nechcú ísť do truhly, alebo pri obliekaní ma nepočúvajú, proste robia si v tom sne, čo chcú. Ale pokaždé, keď sa mi sníva s mŕtvymi, tak to znamená, že bude veľa roboty. Aha. To už mám odsledované za tie roky. No a akože dejú sa nám také všelijaké veci, že hľadáte nejakú vec, súrne neviete ju nájsť a zrazu ju uvidíte tam, kde ste to prehľadali všetci štyria. A takéto bežné veci, alebo dvere sa vám zamknú sem tam. Však mne naskočili zimomravky, tak to nie sú také sem tam veci, tak aké ešte, že straší doslova tam niekedy, alebo tak? Všeličo sa u nás deje, ja bývam na starom cintoríne zrušenom. No, tak podelte sa o to s nami. Takže tam sa deje všeličo, ale ja mám v byte 13 mačiek, takže ja už mám úplne, že čistý byt. A prečo práve mačky? Mačka už od starovekého Egypta sa brala ako najvyššia ochrana. Ona vyháňala všetko negatívne z domu. Prečo? To domáte ako ochranu. Ale predsa len ja ešte raz to skúsim, že čo sa teda šili, čo dokáže vám tam diať? Aj keď tam tie mačky máte, alebo či je to v práci? Skrinky sa vám otvoria. Idete do kuchyne a nájdete komplet všetky skrinky otvorené, ste sama doma. To ste si nemohla otvoriť sama. Také veci, ale viete, ľudia tomu neveria. Takže väčšina si pomyslí, že... Čiže nech si myslia, čo chcú, čo ďalej, lebo to je zaujímavá téma, že kto chce, bude veriť, kto nebude chcieť, nebude veriť. Klope vám niekto na okno, na prvom poschodí, na strešnom. Ale už sa mi to fakt nedieje, odkedy tam mám tie mačky, tak už mám úplne čisto doma. A s týmto ste sa ako vyrovnávali, alebo brali ste to v pohode, báli ste sa? Zase sa rozdeľujú ľudia, podľa mňa, na tých, ktorí sú na toto, akože sú citliví a sú ľudia, ktorí tomu absolútne neveria a nedajú tomu ani možnosť, ako šancu. No a my, keď sme sa nasťahovali do toho domu, kde teraz bývame, tak vtedy sa mi to začalo diať. Tam. Aj mama ma zobrala akože na vyšetrenie, či som v poriadku a vtedy jej povedali, že hej, ale že proste niektorí ľudia toto vnímajú. Že ste nejakým spôsobom senzitívna, hej, na takéto veci. Áno, alebo ja si nemyslím, že to smrťou to končí. Či ste sa aj nebáli, ale toto, napríklad ako ste aj vy prechádzali vašim vnútorným vývojom, že či ste prvé razy, keď sa vám to stalo, že vám išli, poviem, vlasy dúbkom stať, že ste sa báli, Vždy sa nastrašíte. A vždy je to nepríjemné. Ale keď som s tými mŕtvymi, tak tam to je úplne bez problémov. Takže nemáte strach, absolútne, ani už teraz. Z mŕtvych určite nie. Skôr zo živých teda. Hovorí sa, že práca s ľuďmi je najťažšia. So živými. A tak vy ste teda toho dôkazom, že môžete potvrdiť, že radšej by ste robili aj z jedným z týchto dôvodov, prečo s mŕtvymi, že vám neublíži ako živí, áno? Živí ľudia sú nevyspytateľní. Takže nikdy neviete, že s kým sa, jak dole reaguje. Ja to, na toto nechcem nad tým ani rozmýšľať, že neviem si predstaviť, že by som napríklad vybavovala pohreby a bola v kancelárii s tými stránkami. Jednak nie je ich strašne ľúto. Ja preto nechodím ani na pohreby, ja sa tomu vyhýbam. Lebo keď vidím tých ľudí, jak tam plačú, tak mne potom trhá srdce. Takže vyhýbam sa tomu. A unavuje ma to. Ty živí. Mm-hmm. Ale ten pohľad, podľa mňa, na toho pekne upraveného muža alebo ženu, ich určite... To ich poteší, lebo... Odľahčí im o to... Odľahčí. Zase sú ľudia, jak som ja, že pokiaľ neuvidia toho mŕtvého, toho svojho blízkeho, že zomrel a neuvidia ho mŕtvého, tak tomu neuveria. To som ja. A veľa je takýchto ľudí. A tí ľudia potom ocenia, že vyzeral lepšie, ako keď žil. Lebo teraz si predstavte, že sú v nemocniciach, treba rakovinu majú. Tí ľudia
sú strápení, uvolení. A vy tam chodíte za nimi a vidíte ten výraz tej tváre, zlá farba, kože, všetko sú šedí. A vidíte, ak sa trápia a už ledva čakajú, kedy zomru. Tak sa zle cítia. A teraz oni si zapamätajú tento pohľad, že Ježiš, jak vyzeral, lebo vám už nepríde na mysel, jak vyzeral predtým. Vy si zapamätáte, čo ste naposledy videl. Takže videli ste ho v nemocnici, tak ste si ho zapamätal. No a potom dostanem ho do rúk ja, alebo niekto mne podobný. A my sa o neho postaráme a vyzerá pekne, oddychnuto a leží tam v tej truhle, ako keby spal aj a vidíte aj ten spokojný výraz tváre. To je na tom zaujímavé. K tomuto som chcel aj prísť, že vlastne ten pohľad, ktorý vytvoríte v podstate vy, zostáva tým ľuďom celé roky. Keď si spomenú, ako videli v tom truhle, to si niekto pamätá, povedzme, do smrti. 30 rokov vlastne to je výsledok vašej práce. No a o tom to je. A je to práve to, čo vás robí šťastnou, prečo tú prácu máte rada? Tak poviem, že je to teda to, že spríjemnite práve tento dôvod. Čo je vašim najväčším takým zadosťučinením? Pochvala od tých pozostalých? Áno. Akože to je to najviac, hej? Že oni mi posielajú čokolády, alebo neviem čo, ale mne najviac. Ale to každého, kto s týmto robí, ľudia v dnešnej dobe prestávajú chváliť. Ale to nielen, že nás. Celkovo sa prestávame chváliť. Keď niekto niečo spraví dobre, vy akože to berete tak nejak automaticky. Ale prestávame byť k sebe príjemní. A keď vám po pohrebe zavolajú a poďakujú sa vám, tak to je najviac. To je tá doba recenzií, že zlá recenzia je hneď a dobrá recenzia ťažko. No. Je to automaticky, ako vy hovoríte. Chodíte do práce vždy s radosťou, či máte aj vy, poviem deň, že sa tam naozaj netešte pre nejaký dôvod? Á, tak určite, tak niekedy trpím, keď upravujem, že mi to nejde úplne od ruky a niečo, čo mi trvá bežne 10 minút, robím hodinu. Čo to je napríklad? To je príklad, som povedala, ja neviem. Môže to byť aj chyba, povieme, že aj zlý materiál nesedí, alebo tak, áno? Neviem dobre spraviť pusu. Proste sa mi nedarí. A trvá mi to dlho. Potom sa ma doma pýtajú, čo si tam tak dlho robila. A hovorím, nešlo to. Deň vôbec, ak sa hovorí, hej. Nešlo. A niekedy to ide úplne samé od ruky. Vidíte, keď spomínate doma, potom sa vy, keď sa niekto o práci rozpráva, u vás žijete tým aj vy, aj manžel, pomaly aj deti, tak rozprávate sa doma bežne aj o bežných veciach, alebo len poviem o takýchto morbídnych, alebo ako to u vás doma vyzerá, keď ste takáto rodina týmto smerom orientovaná? Tak bavíme sa aj o robote. No veď to je zase tam, kde sme boli. Alebo si bavíme sa, čo budeme na druhý deň robiť. To je zase robota. A niekedy sa bavíme aj o tom, že kam pôjdeme, keď budeme mať voľno. Ale a aj si viete spolu niečo pozrieť, že aby ste vypli a úplne, že tento smer nechcem vidieť, aspoň dnes večer. Večer, ako niekedy ja veľa čítam. Ale niekedy máme že filmový večer, tak sedíme a pozeráme horory. Čiže zase takáto tematika. A keď čítate, čo čítate? Okrem toho, že sa vzdelávate, to zase neberieme. Ja čítam úplne všetko. Uh-huh. A veľa. Aj romány, romantická duša ste, povedzte. Aj romány čítam, aj horory čítam, aj vedeckú literatúru. Ja proste čítam veľa a všetko. Uh-huh. Slovnú zásobu nemám dobrú. A môj muž sa nad tým vždycky rozčuluje, že jak je to možné, že toľko kníh prečítaš a nevieš sa vyjadrovať. Ale mne sa nechce. A s vami sa nikto v práci nerozpráva, ne, pravda? Takže a málo rozprávam, hej. Možno to bude znieť morbidne, ale táto téma je morbidná. Zažili ste aj nejakú úsmevnú situáciu, keď niekto povie v robote, dnes sme sa tak nasmiali, že čo sa vy ako dokážete v práci zasmiať? Áno, zažili sme, ale to vám nemôžem povedať, že sa to vôbec nehodí. Ale skúste. Alebo možno nejaké vtipy, čo určite vo vašom fachu sú nejaké vtipy. Ne, my sme tam veľmi vtipní ľudia a veľmi v pohode ľudia a veľmi dobre si vychádzame. To je fakt radosť chodiť do práce. Naozaj. Úžasní kolegovia, úžasný šéf, dobrá nálada. Ako myslíte kolektív, spolupracuje, áno, na tom celom? A keď ste takto blízko k tej smrti, aby som sa ešte na chvíľku iba k tomu vrátil a hovoríte, že aj rodina je taká, že tú smrť vníma asi inak ako bežný človek, tak je správne sa báť smrti?
Alebo je to proste nejaká súčasť toto života? Toto ne, prečo? Viete čo, toto si každý človek asi musí upratať v hlave sám. A ako to vy máte konkrétne? Vy sa smrti bojíte? Nie, alebo sa bojíte skôr toho, že kto by vás po smrti upravoval? To už mám vybavené, nikto. Poznámosti, všade to ne, je. Nikto, hová rovno do pece, tak to som sa rozhodla. Ale obdivujem, z môjho pohľadu fakt obdivujem sebevrahov, lebo nájsť tú silu to urobiť, to není akože slabý človek. Ako určite ho k tomu niečo vždycky donúti, ale urobiť ten posledný krok musí mať človek veľkú odvahu, tak ja ich veľmi obdivujem, toto by som v živote nedokázala spraviť kvôli tomu, tej mojej filozofii, že ideš od znova. Lebo ja verím v reinkarnáciu, proste furt dokola ideme a vyvíjame sa aj v duše, takže moja filozofia mi toto neumožní niekedy spáchať sebevraždu. A nebojím sa smrti. A máte nejaký rituál alebo zvyky, ktoré robíte pred tým, ako začnete s tým mŕtvým pracovať? Ako napríklad presne keď sa spaľuje, ja som videla, oni sa prežehnajú a potom toho dotyčného niektorí dajú napríklad spáliť v krematóriu. Či máte aj vy niečo také? Ne, ja, alebo sa pomodlíte? Ne, keď sú hotoví, ja sa nemodlím. Keď sú hotoví, tak ich potlapkám po ruke. Ale to je až po. Áno, keď čiže skončíme. Ale ja som medzi tým, ako keď robím, tak ja rozmýšľam, asi tak nahlas niekedy rozprávam, alebo s nimi sa bavím, keď vlasy. Keď sú u chlapa také tie víre vo vlasoch. To hovorím, bože, to aké máš vlasy, jak, povedz mi, jak ti to skrotím, jak si to robil. A tak, ako, ale... A keď takto s nimi pracujete, vrajte, že rozmýšľate, dokážete rozmýšľať nad takými vecami, že sa ocitnete doma, a čo budem variť, čo budem robiť a tak. Či vy ste neni klasická žena vôbec, keď takto pozrieme. Čo budem variť, je úplne vždycky. Nič, ja nevarím. Výborne. A keď niekto v robote povedal, že mne by ani pri tejto práci jesť nechutilo, dokážete normálne, že odložím, teraz sa idem naobedovať, potom pekne sa vrátim do práce. Nie to ako, ani ja tam mám pracovné stôl. Ja tam mám vždycky malinovku alebo kávu. Ako buď plechovke kávu, alebo uvarenú kávu. Ja si ju tam postavím a mne to nevadí. Čiže vy sa pri nich najete v pohode, alebo tak? Ako jes tam nejem, lebo v robote nejem, lebo tam na to není čas. Ale kávu si vypijem pri nich. Že bez problému. Úplne. Dám si tohle rukavicu, pijem kávu, pozerám, rozmýšľam. A potom pokračujem. Ešte ma zaujíma, že sú nejaké predpoklady, čo už viete, povedzme na niekom nejaké črty povahové, ktoré dávajú, že takíto ľudia by v tejto práci boli takí najvhodnejší? To je... Vy hovoríte, že ste to mali tak prirodzene u seba? A keby to niekto chcel robiť, napríklad, že ho to nejak zaujíma, tak... Na čo musí mať žalúdok? No nesmie sa bať mŕtvych. Ako tá predstava, že táto robota je pekná, čistá, je zlá. Ako naozaj nebudeme hovoriť veľké čísla. Z 10 je 9 3 štvrte špinavých. Proste buď zvrátky, krv, tekutiny, proste to telo nikdy není pekné. A vy to musíte proste dať všetko preč. Teraz keď tie tekutiny idú von, vy ste ten, kto to musí zastaviť. Nikto iný to za vás neurobí. A tam sú veľa vecí, je tam takých, ktorí... Musíte mať silný žalúdok. To som myslel, že či sa to tam naučiť? Alebo keď strach z tých mŕtvych, z toho pohľadu, dá sa to naučiť? Dá sa na to zvyknúť? Povedzme, že... A ja si myslím, že hej. Prekonať sa párkrát a potom to už poľaví? Určite. To nejde. My si v hlave sami vyrábame zbytočné predsudky a obavy. Ale keď to človek podľa mňa 2-3 krát skúsi, tak to musí dať. Není to taká strašná robota. Tak povedzte, čo by ste vy si nevedeli predstaviť robiť, že toto by som určite nerobila. Záchranára. Myslíme tým pohotovosť, keď idem pre výjazdy, sanitkárov, nehody. Teraz si predstavte, že tam prídete, sú rozlamaní, šelijaky a toto je klobúk dole pred nimi. Nie s mŕtvými robiť. Alebo lekárov pri operáciách. To sú také veci. A myslíte, že ešte sú tí ľudia ako živí? Ale... Hej. Áno. A moji už sú tichučko... A len čakajú, že aký budú pekný nakoniec.
Máte nejaký špeciálny odev, v ktorom pri nich vy pracujete? Ako chodíte oblečená do práce? Máte rukavice, to ste vravili, keď manipulujete? Zásteru mám. A rukavice, ja mám také igelitové, také návleky na ruky, ale to väčšinou nepoužívam, lebo si dávam krátke rukavy, tričko. A koľko ľudí vám prejde rukami za ten mesiac? Ja už viem číslo. No, priemere asi 100. A nejaký váš rekord, čo sa týka týždňa alebo dňa? Ako často pracujete? Dá sa táto práca robiť od pondelka do piatku? Ja robím aj víkendy. Nechcela som povedať do nedele, aby ma neodsúdili, ale... Takže... Ja nemám... Voľno. Sviatky, víkend. Jedine, čo musí byť, sobotu si musím pospať. Odmietam stávať skoro. To je sobota alebo nedela. Proste jeden deň z týchto dvoch dní, dokedy sa mi žiada, dovtedy musím spať. Väčšinou sa zobudím o 9, ale mohla som si pospať. Takže, ale robíme v kuse. Robíme večer, ráno, hocikedy, keď nás zavolajú. Ako sa hovorí, že smrť si nevyberá? Aj už sme sa museli postaviť aj od štedrovečerného stola a ísť pracovať, lebo proste niekto zomrel doma a zavolali nás. Mm-hmm. Kto vás voláva? Najčastejšie policajti? Nie, alebo... rodina. A tak to hasiči, policajti, povedzme? Nie, to sú zase zmluvné pohrebné služby, ktoré tam je... chodia. Mm-hmm. A každé mesto má svoju vlastnú. Mňa ešte zaujímalo, vlastne keď upravujete tých ľudí, je tam rozdiel nejaký, že, tak asi predpokladám, že áno, muž, či je to muž, žena, dieťa. Je. Muži majú takú pevnejšiu a tvrdšiu kožu a ženy sú jemnejšie. Tým pádom, keď sú jemnejšie, rýchlejšie to vyschyná, ale zase povedať, že koho upravujem radšej, to je ťažké. Ja to je zásadné rozdiely som chcel vedieť, alebo napríklad deti to asi predpokladám, že je také haklivé aj pre vás. A deti mi robili problém prvé roky a dokým som si to zase v sebe nespracovala a neupratala. A teraz už mi to akože odosobnite sa, idete a urobíte a neriešite to. Človek nemôže mať labilnú psychiku nejak pri tomto, keď si to vidíte. Ne, pri dieťati absolútne nesmiete rozmýšľať. Za akými prípadmi tam prídu väčšinou, alebo teda prevládajú tie deti? Že tie väčšinou ani samovražda to nie sú to nejaké nehody väčšinou, alebo po akom stave? Malé detičky, buď čo zohnú pri porode, alebo ten syndrom náhleho úmrtia, to je sem tam, alebo keď sú choré. A sa vystavujú pravidelne na tie deti? Či... Tak matka ich chce vždycky vidieť. Chce vždy, že? Stalo sa ma, že chcel rodiny, to asi ešte ste sa nezrieť s takou požiadavkou, že by bol pri vás člen rodiny, keď to upravujete. To by mohol niekto chcieť, že by sa aj pozrel, prípadne áno, on bol pri tom, že napríklad chcem stalo, si otca umyť. Už sa mi to stalo, nemám to rada, ale umožním im to. Ale napríklad pri obliekaní buď chcú, aby som to obliekla ja, v tom prípade tam nesmú byť. Alebo potom si môžu ho oblieť sami. A ja som tam. Ale ja im iba poviem, že čo majú robiť a urobia to sami. Ale keď ja obliekam, vtedy ich tam neznesem. Že vy robíte taký dohľad a ich necháte ako keby sa s ním rozlúčiť, hej? Že... Alebo koľkokrát prídeme na byt a on už je oblečený. Akože si tá rodina ho obliekla sama, ako v pohode. Ale pri úprave... Zase... Ja to telo pripravím tak, aby malo zatvorenú pusu, oči, všetko a až potom tam môžu prísť. Snažím sa im vždycky výsť v ústretí, keď chcú, ale sú určité veci, ktoré fakt nemusia vidieť. Dá sa aj v tomto vašom smere nejako vzdelávať? Ja keď som sa s vašim riaditeľom pohrebníctva videla, tak vravel, že vám idú zaplatiť kurz, že vy ste najlepšie na Slovensku, idete sa stále vzdelávať. Tak vlastne, že v čom a ako? Takže ja sa vzdelávam celý život v tomto smere. A... Áno, idem na ďalší kurz. Aj nám prezradíte, že aký? Neprezradíte, takže to bude tajomstvo potom, že sa dozvieme. Nie, my poverčiví dopredu nič nehovoríme, ale bude to v zahraničí kurz. Že je vývoj v tejto oblasti, že ano. Stále sú nejaké trendy. Ale iba toľko vám poviem, že keď sa vrátim, tak budem prvá v Československu. Ako žena. No ja ako žena som zvedavá, veľmi rada by som vedela, že čo to teda to bude. To si vás asi pozveme znova, keď príjete pozvanie. Takže teším sa veľmi. A túžila som po tomto 20 rokov. A to je zase to, že
po čom človek veľmi, veľmi túži, to sa mu vždycky splní. No tak by ste mali pravdu. Mne sa to vždycky splní. A ja nadviažem ešte k tomu, to sme sa tiež na začiatku rozprávali, že ako to bolo kedysi, Vládko mal túto otázku na vás, že kedysi tí mŕtvi, keď predsa len neprechádzali takýmito úpravami, že ako to bolo vtedy. Že ten rozdiel, aký vy vnímate za tie roky praxe, vtedy a teraz. No, bola kedy sa podväzovali tie ústa, ako brada sa podväzovala, dávali sa mince na oči, ale tie mince na oči podľa mňa mali dvojaký zmysel. Jednak, aby sa oči neotvorili a asi aj pre toho prevozníka. Peniaze. Áno, lebo do dnešného dňa dávame akože pre prevozníka mince, niekto dáva. Mm-hmm. A viete čo, ja toho som sa moc nejako nestarala do minulosti, že prečo to robili, ale stretávame sa s tým dodnes, tou, ako keď podvezujú v nemocniciach s obvezom tvár, ruky, nohy, ide ma poraziť, lebo jednak ostávajú, niekedy sú ruky naliaté po tých infúziách. Ale fakt, že ako jak bambulky sú tie ruky. A teraz vám to tu zviažu. Ostávajú veľké rýhy. Také isté rýhy ostávajú na tvári. To nevidím v tom zmysel, aby to robili. Aby sme to vysvetlili, divákom, čo nevedia, to obvezovanie tváre je kvôli čomu? Aby pusa ostala zatvorená, ale ono to proste nefunguje. Keď ten obvez dáte dole, môže sa stať niekedy, že tá pusa ako ostane zatvorená, ale zase tekutiny idú von. Aha. Aj tak tú pusu musíte otvoriť. A vy raz, keď to povolíte, už to nedáte naspäť. Ostávajú tie rýhy, to musíte potom masírovať a narobíte sa s tým, aby to... A niekedy sa vám to ani nepodarí. Že tie rýhy sú tak hlboké, že tam proste ostanú. Mhm. Že je to zbytočné vlastne. Áno, úplne. Len to sťažšie robotu ešte aj. Na make-upy vieme, že si ženy môžeme dohľadať na YouTube rôzne tutoriály, vzdelávať sa. A vy si vyhľadáte takto niekedy na počítači, že aké sú tutoriály, alebo existuje také niečo aj pre vašu profesiu? Viete čo? Či v takomto smere sa... Nie, lebo... Ten mŕtvy sa tam nesmie ukazovať. Takže ťažko dopatra teda sa k tomuto zlepšovaniu. Ale teda... Ale teraz idem napríklad na online školenie. Mm-hmm. Na airbrush. A tej pani som vyslovene povedala, že čo si prajem. Ako aby si nemyslela, že ideme líčiť živú osobu. A hovorím, ja potrebujem vedieť, jak prekryť modriny a takéto výrazné farby. A ona mi hovorí, že aby som prišla za ňou z Košic. Že či nemôžem za ňou prísť do Košic. A ja hovorím, ale ja by som potrebovala, aby ste vy prišli ku mne. A keď som jej povedala, že čo chcem, zlatá, úžasná žena, tak nakoniec príde. Wow. Som jej slúbila, nemusela to chvíľku spracovať. A ja jej hovorím, že ja tam pripravím troch ľudí, ale budú ako čistý, zašitý, proste ona len príde a bude mi ukazovať, ako... pekne zakamuflovať také tie výrazné veci. Mm-hmm. Priamo ako autenticky na tých telách, povedzme. Takže my sa furt máte tú potrebu ísť dopredu. Nesmiete stagnovať ako, že viem čo viem a to mi stačí. Ne, to aj doba ide dopredu, všetko ide, prípravky sú iné. A sú nejaké trendy, povedzme, čo vidíte zahraničí a u nás je to nejaký nedostatok, také porovnanie? Ako, počkajte, my Slovensko v pohrebníctve sme 200 rokov pozadu oproti všetkým, naokolo. A čo tu chýba, keď to vnímate tak? Čo napríklad také zásadné, čo je také? Zásadné. Oni si predstavujú, choďte smerom východ a ten smer a keď im poviete, že čo všetko robíte s tým mŕtvým, tak tá staršia populácia vám povie, že... Na čo? Na čo? Alebo že však má vyzerať jak mŕtvý. Len to je nemysliteľné. Bielý, je opuchnutý. No, ale však on je mŕtvý, jak má vyzerať? Vôbec sa netrapia, že má otvorené ústa.
Nič ich netrápi. Lebo to asi nevedia tí ľudia predstaviť, pretože to nevidia v takom stave to telo. Oni si myslia, že len by vyzeral povedzme v tej truhle len čosi belšie. Alebo používame aj výplne do očí. Také umelé hmoty a zase máme rôzne druhy. Máme transparentné a máme hnedé. Z hnedých si vieme vystrihnúť veľkosť, akú potrebujeme. Aj oči prepadávajú sa, alebo zase tie výplne, ktoré používam u žien, im strašne rýchlo vysychá táto časť nad pusou, nad perou, neviem, jak sa to volá. Alebo pery sa im sploštia. A proste ja s injekciou a s takou tekutinou im to pekne vyplním, pery im pekne vyplním, okolie. Niekedy nos býva špicatý, aj ten pekne vyplním, vrásky medzi... No proste sa postarajte, aby tá žena... Nebolo to prehnané, to musí byť všetko robené s citom. Nesmie to byť prehnané, musí to byť presne také, ako keby žila. A nie, že si urobím jej pery také tie nabombované. Ne, to musí byť úplne také pekné, jemné. No a s týmito vyplňami viete opraviť aj to oko, ale to oni chlap to neurobí. Niektorí majú problém aj zašiť ústa. Ne, to ešte pichnúť do oka niečo. A to, tá kvalita, to ma zaujíma, že či je to mentalita tých ľudí, že to nevyžadujú, alebo neschopnosť tých poriebných služieb také služby ako ponúkať. Pozrite sa, keď vy robíte niečo a vy ste presvedčení o tom, že mŕtvy má vyzerať jak mŕtvy, tak vy nedáte šancu sa rozhodnúť tým ostatným. Takže to hovoríte na margo majiteľov pohrebných služieb. Ja si myslím, áno, že majiteľa pohrebných služieb na to kašľu a potom to takto vyzerá. A táto vaša služba, to je niečo ako keby premiové ešte u nás, alebo také VIP, niečo navyše? Ako už som aj školila pohrebné služby jednu, tí mali takú snahu, ako úplne super, som bola nadšená z toho. Ale nájdu sa pohrebné služby, ktoré si tiež potrpia na tom, aby ten zosnulý vyzeral dobre. Že sa to už začína... Áno, ale ešte stále je veľké množstvo pohrebných služieb, ktorým to príde ako zbytočné. Mm-hmm. Jednoducho oni oblečú toho človeka. Oblečú úpravu, jak vedia, dovidenia. Je mŕtvy. Či má modré uši, neviem aké. Však je mŕtvy. Mm-hmm. A v zahraničí máte nejaké... že viete to porovne, povedzme, v Rakúsku alebo toto okolo nás, že aký je tam rozdiel, čo oni ponúkajú, aké služby? Rakúšania neviem, ale určite sú inde, jak my, lebo aj keď prídete do Rakúska pre telo, tak tie patológie vyzerajú ináč, ako u nás. Aha. Ale napríklad Poliaci, tak tí sú ďaleko pred nami. A Poliaci? Poliaci. A Česi, keď to porovnáme, niekto povedal. Češi sú asi tak, jak my. Hej, dobre, tak je všetko porovnáme. Lebo ak ste spomínala tie americké produkty, tak som si predstavil, že v Amerike už to má úplne iný nádych, celý ten proces aj toho pohrebu a všetkého, ako u nás, že asi sa máme čo učiť, ale teda už či ten západ sa vyjde, tak hovoríte, že pomaličky sa to začína. Poliaci sú ďaleko pred nami, čo sa týka pohrebov, úprav. Oni si dozakladajú aj na pohreboch pri urnách. Ako u nás na Slovensku, to je skôr rarita, jak pravidlo. A tam v Poľsku to je úplná bežná vec, že najbližšia rodina sa rozlúči s tým zosnulým, ide do pece, ale celý obrad sa spraví pri urne. Mm-hmm. No to je to aj vo filmoch občas vidieť. Oni to majú úplne úžasné, aj auta na to prispôsobené, na tie urny, tam majú také stojany, úplne úžasné veci, pekné. Ešte keď spomínate tie autá, keď ste hovorili o tých úpravách, mňa tak zaujímalo, či vám to pri tom prevoze zvyknú nejak pokaziť. Ja si prevážam sama. Aha. Robíte úplne všetko. Logicky, hej. Naozaj. Ja si prevážam sama, väčšinou keď idem mimo Bratislavu, tak to idem sama. A ešte na mieste si doupravujem. A keď robíme pre Marianu, tak chalani už vedia, čo majú spraviť ako kolegovia. Keď my s kolegyňou upravíme, tak oni prevezú z bodu A do bodu B, pozrú, napravia a je tiež to akože dohliadnú na to, aby to bolo dobre. Hej. Ešte mi napadne, keď ste spomenali teda, že kolegyňa, tak ako je to tam s pracovným časom, vymeniť služby, vy máte nejakú hodinu, že teraz prídem ten pondelok na 7, na 8, ne, alebo robíme striedame sa obdeň.
Ale keď chcete robiť v noci, robíte v noci. A vy chcete robiť v noci? Ako... Či ako kedy? Niekedy, ak dneska budem robiť v noci, ale tak, niekedy to tak vyjde. Uh-huh. Ale ja sa snažím cez deň, ja chcem mať večer pokoj. Uh-huh. Aspoň chvíľu. Naozaj vám to nevadí vôbec, že v noci... Ne, na cintoríny, keď chodíme upravovať, tak tam sa cez deň nedá ísť, lebo tam sú pohreby, tam je ruch a vy potrebujete mať pokoj, lebo aj cvakáte prikrývky a to je hluk a zase musíte ísť potom, keď skončia pohreby. No, hej. Tak chodíme tak večer okolo 7-8 a niekedy aj neskôr. Pripraviť to a tak aj... A majú sa ľudia bať a chodí na cintor v noci? Lebo boja sa, je to také všeobecné. No, ja by som sa bála, lebo chodia tam barďaké... Vy ste sa báli živých. Živých. Mne predsa len ešte niečo napadne, skúsim sa teda opýtať, že či ste sa stretli s niekým vo vašom fachu, že bol vyhodený napríklad za to, všade sú nejaké uchylky a nekrofil. Fú, to som sa nestretla. S takýmto niečím ste sa nestretli, že by bol niekto za tento čin vyhodený? Nie. Napríklad ja mám známeho, čo robil ako pohrebnej službe a občas asistoval v ostatných a spomínal mi, že konkrétne v tej, že tam bol problém akože drogy nejak, že o tom neviete nič, že by takýto problém bol. Že by si niekto musel dať doslova na to, aby túto prácu zvládol niečo, ani to. Nie. My všetci jazdíme furt s autami. Aha. Takže ani, to ani nehrozí. Alkohol môžete si dať po pracovnej dobe, ale tým, že my stále jazdíme, tak ako stane sa, že si večer vypijeme. Mm-hmm. Ako že si dáme pohárik, ne že by sme vypili fľašu, ale také 0,2 si dávame. Ale zaslúženie asi máme. Ale akože není to preto, aby sme to, že to potrebujeme. Mm-hmm. Nie je to, že človek sa musí opiť, aby dokázal robiť s takým tým vecami. No mne na záver, neviem, či máš vládiť ešte nejaké otázky, napadá len... Jedna, že možno čo je váš sen v tejto práci, je to práve ten kurz, ktorý teda uvidíme, čo to bude. Áno. A je ešte niečo, čo by ste možno, po čom túžite, či je to napríklad, poviem, upraviť si nejakú známu celebritu. Upravovali ste niekedy celebritu zo showbiznisu? Áno, a môžeme aj meno vedieť, že možno kto vám prešiel rukami? Docela Mansky. Wow. A bola to čest pre vás, toho pána Docela Manskyho? Určite, že bol úžasný človek. A teda zakončíme to teda tým snom, lebo tu som odbočila teda na tie celebrity, že či máte ešte teda nejaký iný sen v tejto práci? Aj, ale zase ho neprezradíte, lebo ste poverčivá. Takže... Mám dva. Až dva. Takže jeden je ten, čo neprezradí a jedno je teda to školenie. A ak nemáš vlády teda otázky nejaké? Myslím, že nie. Tak ja by som vám teda popriala veľa šťastia v tomto vašom smere. Ďakujem vám veľmi pekne za prijatie pozvania a tieto úžasné informácie, ktoré ste nám priniesli. Čo sa naozaj ľuďom môžu len snívať. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijala pozvanie aj teda za seba, aj za divákov. A pevne verím, že keď budete mať niečo pre nás nové, že by ste opäť prišla s nejakými aktuálnejšími informáciami. Ale keď sa mi budú plniť sny, tak prídem. Veríme, že vy budete s nami pri tom a sme radi, že sme vás mohli privítať dnes na našom kanáli Bez hanby.